Dobrý deň, pri štvrtých školských správach televízie Halotelka vás víta Kaja a Lukáš. Stručný prehľad správ. Prinášame vám reportáže zo zápisu prvákov, zo školského turnaja v basketbale a florbale, z ukončenia prvého polroka, zo slov Valentína, zo školského kola Hviezdoslavovho Kubína, z rytierského súboja i hier na snehu. Január je už tradične mesiacom, kedy sa konajú zápisy prvákov do základných škôl. V našej škole sa konal zápis žiakov do prvého ročníka v dňoch 17. až do 19. januára 2011. V polovici januára sa naša škola otvorila pre budúcich prvákov. Tí sa prišli zapísať do prvého ročníka v školskom roku 2011-2012. Spolu so svojimi rodičmi si chvíle čakania tratili hrami v tvorivých dielňach, sledovaním rozprávok alebo čítaním kníh. Potom už pani učiteľkám ukázali, ako sú na školu pripravení, či poznajú farby, geometrické tvary, cestu do škôlky a svoju adresu. Mnohí prekvapili plynulým čítaním, recitáciou, ba dokonca aj spevom. Naše redaktorky sa s deťmi porozprávali v tvorivej dielni. Pre Halotelku Lukáš. Ako sa voláš? Samko Kováč. A tešíš sa do školy? Áno. Vieš počítať do 10? Áno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vieš po anglicky? A vieš aj počítať do 10 po anglicky? Nie. V našej škole pracuje viacej športových záujmových krúžkov, pretože žiaci radi športujú. Dôkazom toho bol školský turnaj žiakov 7. a 8. ročníka v basketbale. 26. januára 2011 školské stredisko záujmovej činnosti v spolupráci s basketbalovým krúžkom zorganizovalo pre chlapcov a dievčatá školský basketbalový turnaj. V telocvični súťažili zmiešané družstvá chlapcov a dievčat. Pred turnajom sa žiaci poriadne rozcvičili a podľa pokynov pani učiteľky Blanky Grznárovej odohrali zápasy, v ktorých dokázali, že basketbal ich baví a s loptou sú dobrí kamaráti. A kto zvíťazil? No predsa chuť športovať a čestne súperiť. Pre Halotelku Linda. Sneh koncom januára potešil hlavne deti. Dôkazom toho sú títo snehuliaci, ktorí vyrástli na našom školskom dvore. Tohtoročná zima priniesla aj snehovú perinu, ktorá sa na našom školskom dvore rozprestala koncom januára. Deti zo školského klubu detí v rámci odpočinkovej a rekreačnej činnosti postavili 3 snehuliakov pod oknami pani riaditeľky a pani zastupkyň. A aby boli snehuliaci dokonali, ozdobili ich klobúkom, dážnikom, mašľou i tradičnou mrkvou. Okrem snehuliakov deti stavali aj hrady, bludiska alebo sa guľovali. Veď sneh si bolo treba užiť, kým sa neroztopí. Pre Halotelku Kaja. Prvý polrok školského roka 2010-2011 sa skončil a žiaci si prevzali polročné vysvedčenia, ktoré hodnotili ich výchovno-vzdelávaciu prácu v škole. 28. januára 2011 si žiaci našej školy prevzali od svojich triednych učiteľov vysvedčenia, ktoré boli hodnotením ich úsilia v prvom polroku školského roka. Známky mnohých potešili, iných trochu sklamali, ale podstatné je, že boli pre žiakov motiváciou do ďalšej práce. Na prvom stupni trieda 1B dosiahla prospech 1,0, teda deti na svojich vysvedčeniach našli len jednotky. Na druhom stupni mala najlepší priemer 1,21 trieda 5B. Dúfame, že im dobré známky vydržia aj v druhom polroku. Pre Halotelku Janka. Medzi jeden z najobľúbenejších športov v našej škole patrí florbal, ktorému sa žiaci venujú aj v rámci záujmového útvaru. 11. februára 2011 sa v telocvični stretli priaznivci florbalu. Školské stredisko záujmovej činnosti v spolupráci s florbalovým krúžkom pripravilo pre chlapcov školský turnaj. Ostrieľaní florbalisti bojovali s nasadením všetkých síl, aby dosiahli čo najlepší výsledok. Športové aktivity si získavajú stále väčšiu obľubu u žiakov, pretože im poskytujú priestor na relax, posilnenie organizmu a zdravé súperenie. Pre Halotelku Andrej. Sviatok svätého Valentína sa v mnohých krajinách oslavuje 14. februára. Aj my už máme niekoľko rokov valentínsku poštu a valentínsku diskotéku.
14. február sa v našej škole niesol v odtieňoch červenej a ružovej farby. Žiaci už od 7. februára mohli posielať svoje valentínky prostredníctvom pošty. Na chodbe vo vestibule bola pripravená valentínska schránka, v ktorej sa hromadili pozdravy, pohľadnice, sladkosti a drobné darčeky. Valentín a Valentínka na deň svätého Valentína po rozhlasovej relácii roznášali pozdravy adresátom do tried. Každého potešilo, keď dostal drobnosť od niekoho, komu je blízky. Pre halotelku Dida. K valentínskym oslavám v našej škole patrí aj veselý karneval žiakov 1. stupňa, ktorí sa predvedli v rozmanitých maskách. 17. februára 2011 sa naša škola premenila na rozprávkovú krajinu, v ktorej ste mohli stretnúť princeznu i princa, Ježibabu i kúzelníka. Medzi sebou mohli súperiť akční hrdinovia i piráti. Nechybali zástupcovia zvieracej ríše či drobní trpaslíci. A kde boli naši žiaci? Predsa to oni boli v týchto rozmanitých maskách, pretože na 1. stupni sa konal valentínsky karneval. V školskej telocvični boli pre deti pripravené súťaže i tanec, takže sa každý zabavil do sytosti. V triedách si deti s pani učiteľkami pripravili besiedky, kde sa hrali až do konca vyučovania. Pre halotelku Ľudská. Každoročne sa žiaci našej školy zapájajú do recitačnej súťaže Hviezdoslavu Kubín. Školské kolo súťaže v prednese umeleckého textu sa konalo 15. februára 2011 v školskej čitárni. O tom, že šer a súboje nie sú o násilí, ale o rytierstve a cti a o dodržiavaní pravidiel nás presvedčili šermiari z Bojnic. Skupina historického šermu Bojník z Bojnic pripravila 18. februára 2011 pre žiakov našej školy interaktívnu hodinu dejepisu naživo založenú na zásadách zážitkového vzdelávania a poznávania. Priblížením vývoja zbraní a zbroje stredoveku demonštrovali život rytierov na hradoch a počas krížových výprav. Žiaci sa aktívne zapájali do diania. Najviac ich zaujala ukážka stredovekých zbraní, výcvik mušketierov a rytierské súboje. Pre halotelku Erik. Štvrté školské správy našej školskej televízie Halotelka sa končia. Veríme, že vás informácie, ktoré priniesli, zaujali a nová úprava správ sa vám páčila. Tešíme sa na stretnutie pri ďalších školských správach. Moderátorského kresla sa s vami lúčia Kajta a Lukáš. Dovidenia.